Dobre, teraz vám ukážeme suroviny, slovenské suroviny. Pozrite sa, tu je železo. Vidíte, železo, veľmi pevné železo. Železo, vidíte, pevné železo. To neroztrhnete. A betón, veľmi kvalitný betón. Musíme pohľadkať dobrý betónik, ten vám slúži. A tu vidíte sneh, alebo píko, sneh, všeliky ako sa to hovorí. A tu vidíte kameň, veľmi kvalitný kameň. Hodím do hlavy a rozbijem si hlavu. Vidíte. A tu vidíte ďalšiu surovinu, drevo. Pozrite sa drevo. Je to dobré drevo, veľmi pevné. Zlomeniteľné drevo. Zahodíme, to nie je dobré drevo. Tu vidíte teraz moje suroviny. Boty, to je guma. A teraz mi vidíte tepláky. Tepláky. Teraz mi kyďu. Vlasy. Ústa. Zuby. Nos. Oči. Koža. Uher. A teraz ten svete sa, mladý pán, ten svete sa. To nie je smiešné. To nie je smiešné. A tu vidíte chlpy. Tu, to vám neukážem, to je cenzúra. A teraz vidíte, to sa hovorí čokoláda. Dobre, stačí, to predáme.